Pred 3 rokmi sa v hlave primátora nášho mesta zrodila myšlienka uctiť si výročie Slovenského národného povstania aj iným spôsobom, ako tomu bývalo predtým. V prvom rade považoval za dôležité, aby tieto významné udalosti oslovili všetky vekové kategórie. Ako sme už spomínali, pravdou je, že pietných spomienok pri pamätníkoch padlých vojakov sa zúčastňujú v prevažnej miere naši skôr narodení spoluobčania. No a pritiahnuť pozornosť aj tých mladších si už 3. rok po sebe dali za cieľ cyklistické preteky, ktorých trasa vedie práve cestami SMP. Je to už dneska tradícia, je to 3. ročník cyklomaratónu po cestách SMP. Začalo sa to vlastne pri príležitosti výročia SMP a chceme pokračovať v ďalší rok. Prečo si aj takýmto spôsobom chcete pripomínať výročie Slovenského národného povstania? Tak kedysi boli nabité pušky a dneska sú nabité nohy, tak chceme to vlastne prezentovať takýmto spôsobom, aby ľudia nezabudli, že boli ťažké časy kedysi, tak pripomenieme teraz tým cyklistom, že budú mať ťažké časy na bicykloch. Nuža tie ťažké časy alebo skôr chvíle cyklisti pred sebou naozaj mali, teda aspoň pre nás amatérov, ktorí sme mali čo robiť, aby sme im dokázali sekundovať aspoň na autách. Navyše ono je pomerne náročné 99-kilometrovú trať už len vymenovať, takže šlapať do pedálov cez Dražkovce, Turčianske Jaseno Belu, ďalej cez Valču až do Diviak, odtiaľ cez Mošovce, Blatnicu, Karlovu do Príboviec a ešte cez niekoľko ďalších obcí, až sa napokon dostať do vytúženého cieľa. Tomu sa už povie klobúk dolu pred každým, kto sa na to dal. Som domáci a priviedlo ma sem proste skúsiť si tie preteky, lebo som len taký začiatočník a chcel by som si odskúšať, ako to je na skutočných pretekoch. Dúfate si na to? No uvidíme, trénujem, ale myslím, že sú tu aj lepší borci ako ja. Toto podujatie sa koná vlastne aj pri príležitosti výročia Slovenského národného povstania, čiže myslíte, že je fajn, že sa aj takýmto spôsobom pripomína? Určite áno. Áno, domáci. Čo vás priviedlo na tieto preteky? Taká súťaživosť, rád športujem a je to krásne podujatie, tak preto som prišiel. Takže predpokladám, že nie ste nováčikom tohto podujatia. Nie, ja každý rok chodím. Zvládate to? Nie je to náročná trasa? No pre nás laikov sa zdá neskutočne ťažká. Je to náročné, ale treba si zvoliť tempo podľa toho, kto ako trénuje a tak. Čo hovoríte na dnešné počasie? Je to lepšie, ako to bolo včera? No, toto počasie nám určite lepšie vyhovuje ako včerajšie. Dneska je zaprezentované momentálne v tejto chvíli okolo 150 pretekárov. Keď sme to porovnali s ostatnými ročníkmi, je to viac alebo menej? A je to v podstate taký istý počet, minulý rok bolo 180, takže možno ešte voľakí prídu, ale bude to zhruba podobný počet. Predpokladám, že tu nemáme len Turčanov. Nie, to sú v podstate cyklisti z celého Slovenska. A myslíte si, že si jednotliví cyklisti počas tej trasy, počas tej náročnej trasy aj sem tam uvedomia, že po akej trase vlastne idú a čo pred tými niekoľkými desiatkami rokov prežívali iní ľudia? No, myslím si, že si to uvedomia hlavne v tých kopcoch. Keď sa budú trápiť, tak tam si to určite pripomenú a možno budú na jednej strane aj nahnevaní na organizátorov, že im pripravujú také ťažké kopce. Ja si myslím, že asi nie. Na to nie je ani čas. Človek ťahá do nôh, svaly tvrdnú a kilometre pomaličky, aby ubudali a človek, aby prišiel čím skôr do cieľa. Povedzme ešte, aké sú vaše ambície krátko pred štartom? Viete čo, no tak ja si myslím, že do tej polky, keby som sa umiestnil, bol by som spokojný. Verím tomu, že cyklisti budú mať dneska teplo a budú sa potiť a hlavne, aby im nepršalo, takže tak by som si to želal. Viac ako 150 vášnivých cyklistov malo teda jedinečnú príležitosť počas náročného šliapania do pedálov snáď si predsa len aspoň na malú chvíľu uvedomiť, že práve prechádzajú cestami, kde sa pred 67 rokmi odohrávali boje SMP a kde vyhaslo mnoho ľudských životov. Obrovská skupinka odštartovala z divadelného námestia presne o 10. hodine do poludnia. No a potom zvádzali boj aj s časom, aj s vetrom, s prekonávaním vlastných síl, no a v nejednom prípade, čo je na Slovensku v celku typické, i s netolerantnými a neohľaduplnými vodičmi. Ako prvý zdolal náročnú trať a dorazil do cieľa stabilný účastník podujatia, Banskobystričan Martin Haring, ktorému na zdolanie 99 kilometrov stačili 2 hodiny a 30 minút. Keď však nadviažeme na predchádzajúce slová, víťazstvo z nášho pohľadu patrí každému, kto sa do pelotónu vôbec zapojil a odhodlal sa šľapať do pedálov po náročnej trase. Je to taká tradícia, chodíme ho každý rok tento maratón, je to veľmi pekné a keďže som s Martin, tak rád sa zúčastním na takomto domácom preteku a je to veľmi pekné. Ako ste spokojní so svojím dnešným výkonom? Dobre. Ktorý úsek bol pre vás taký najťažší? Tak najťažší bol ten začiatok, ten kopec, tam sa potrhalo v podstate v tom kopci tí silnejší a vznikla vlastne taká diera. No a tam vznikol taký problém, že sme museli doháňať vlastne asi polku tej etapy, celú tú hlavnú skupinu.
No a už potom sa šlo dobre balíku, no a najhorší bol záver zase ten kopec z opačnej strany z tej dolej, no. Predsa len hovoríte, že ste stabilným účastníkom tohto podujatia. Nebolo ani raz, že ste si povedali, že už ani za svet? Tak sú také chvíle, ale to je skôr len z toho pohľadu, že niekedy tu býva veľa účastníkov a môže sa v tom pelotóne niečo vyskytnúť, nejaký pád, tak človek sa len toho obáva, ale inak je to pekný závod. Robí vám niekedy problémy aj auta? Určite. Na Slovensku sú vodiči trošku menej disciplinovaní ako v zahraničí, takže určite mali by si to nejako tak zamyslieť nad tým, že proste sú neohľadu plní a niekde inde v Taliansku alebo kde tam proste nikto na vás nezatrúbi, kývajú vám všetci, takže je to tu taký dosť zlé. No. Počas tej náročnej trasy mali ste si v niektorých momentoch čas uvedomiť si, po akej trase vlastne idete? Určite, tak ako cestu SMP máme všetci radi cyklisti tu z Martina a je to jeden z najkrajších okruhov, kde aj trénujeme, takže uvedomujeme si to obce a je to naozaj nádhera. Prišli sme z Bratislavy a došli sme si v podstate iba zajazdiť. Prvýkrát alebo už je to tradícia? Druhýkrát. Takže čo hovoríte na tú trasu? Trasa, není to až také kopcovité, na konci a na začiatku sú ťažké kopce a je to pekný pretek, takže preto sme aj došli. Ako ste spokojní s dnešným počasím? Včera boli tropické horúčavy, dnes je už chladnejšie, čiže vyhovuje to cyklistom viac? V podstate to bolo ideálne, lebo ani teplo, ani zima, takže sme sa ani brutálne nevypotili, nesparili, ale ani nám bola zima, takže super sa jazdilo. A bol počas tej trasy niektorý taký úsek, keď ste si povedali, že končím, že už nevládzem, alebo vôbec nie? To je v podstate stále v cyklistike. Tam človek musí mať na to správne hlavu nastavenú, aby v takých momentoch pokračoval ďalej. Dobre, a toto podujatie sa koná pri príležitosti výročia Slovenského národného povstania. Predpokladám, že to viete, takže išli ste po ceste Slovenského národného povstania počas tej náročnej trasy. Mali ste aspoň občas nejakú možnosť zamyslieť sa nad tým, čo pred tými niekoľkými desiatkami rokov ľudia na tej ceste prežívali? Ja som ani nevedel, že to bola vlastne cesta SMP. Až teraz mi to trklo, ale ja som došiel hlavne si zajazdiť, takže na toto som vôbec nemyslel. Ale predsa len je dobré, že sa aj takýmto spôsobom, takýmto športovým spôsobom pripomína výročie Slovenského národného povstania? Určite, no je to pre povedomie veľmi dobré.